Sokoliarstvo bolo zapísané do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenskej republiky. Už v 5. storočí nášho letopočtu poskytovalo ľuďom na území dnešného Slovenska možnosť obživy. No lov pomocou cvičeného dravca fascinuje do dnešných čias. Ten zápis na národný zoznam je zárukou toho, že sokoliarstvo, ak bude mať tých nositeľov, v budúcnosti zostane zachované aj ďalším generáciám. Na území Slovenska je od 5. storočia nášho letopočtu nepretržite až do dnešných čias a verím tomu, že súčasní nositeľia, teda členovia Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskej poľovníckej komore, budú dostatočnou zárukou toho, že prenesú ten prvok na mladšie generácie a tie budú ďalej kontinuálne zachovávať sokoliarstvo. Tie prvé zmienky, ktoré sú uchopiteľné, rukolapné, sú vlastne z obdobia Veľkej Moravy. Sú to artefakty, či už je to nákončie, opasku, alebo terčík, kde sú vyobrazenia vlastne sokoliárov. Od tých čias Veľkej Moravy až do v podstate súčasnosti akoby kontinuálne táto aktivita pretrváva. Jednou z hlavných podmienok zápisu do zoznamu kultúrneho dedičstva je odovzdávanie skúseností z generácie na generáciu. Slovenským sokoliarom sa to darí už stáročia. Starší sokoliar zaúča mladšieho. Funguje to obdobne, ako sa kedysi tovariš učil u svojho majstra. V zmysle platnej legislatívy musí kandidát absolvovať ročnú prax a zložiť skúšky. Najskôr z poľovníctva a potom zo sokoliarstva. V rámci Slovenského klubu sokoliarov máme veľmi úžasnú kandidátsku jednoročnú prax, kedy vlastne ten mladý sokoliar, mladý kandidát musí komunikovať so starším, služobne starším sokoliarom, ktorý už je niekoľkoročný sokoliar a má teda skúsenosti. A vlastne v tej praxi ide o to, aby sme my sokoliari pripravili toho kandidáta po praktickej, ale aj teoretickej stránke. Ďalšou z foriem odbornej prípravy budúcich sokoliarov je vyučovanie tohto predmetu na stredných a vysokých školách. Sme zaviedli predmet sokoliarstvo a rehabilitácia dravcov. Študenti sa môžu priamo zoznámiť nielen s držbou a chovom dravcov, ale aj oboznámiť sa aj s chorobami, ktoré tieto zvieratá majú. A to im vlastne pomôže nielen byť sokoliármi, ale aj priamo v praxi poskytnúť ošetrenie pre chránené živočíchy. O sokoliarstve sa učia nielen veterinári v Košiciach, ale aj budúci lesníci na stredných lesníckych školách i na Technickej univerzite vo Zvolene a študenti Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. No objavili sme aj jedinečnú základnú a materskú školu v Štiavnických Baniach, kde sa deti učia o dravých vtákoch. Skutočne je to úžasné, keď vidím, ako tie naše deti už v materskej škole cvičia s dravcami, lietajú a tým sa buduje vzťah k prírode, vzťah k zvieratám, ale popri tom aj vzťah jednotlivcov a ľudí medzi sebou. Buduje sa tolerancia, buduje sa zodpovednosť, ale buduje sa aj, čo je veľmi dôležité v tejto dobe, slušnosť, čo sa vytráca zo spoločnosti a to sokoliarstvo skutočne napreduje tak ďaleko a je to tak úžasná vec, že tie deti sú skutočne slušné. Barborka, ktorá je tu so mňou, je žiačka z našej, dokonca z materskej škôlky a má 5 rokov a je už úžasná sokoliarka a má skúsenosti s lietaním a cvičením aj s väčšími dravcami, ako je tu vedľajší orliak bielohlavý. No a vlastne sokoliarka staršia, väčšia, je už žiačkou 7. ročníka, je to sokoliarka Livka a takisto veľmi výborná žiačka, ale aj výborná sokoliarka. A akýchže to dravcov doniesli dievčatá na slávnostné vyhlásenie? Má sokoliara roha. A toto je orliak bielohlavy. Má to obrovský význam, treba to ďalej posúvať. Teraz sme videli maličké dievčatko, ktoré je malinkou sokoliarkou. Na pódiu vystupovali mladí ľudia ako... Je to taký úžasný pocit, že dokážeme odovzdať to, čo predkovia nechali a dúfam teda, že to dokážeme posunúť aj ďalej. Cesta ďalej smeruje na zápis do svetového zoznamu UNESCO. Pod touto značkou je ochránené sokoliarstvo už v 18 štátoch sveta. Je to najväčšie svetové zoskupenie štátov, ktoré majú jeden spoločný prvok a tým je sokoliarstvo a v histórii UNESCO ešte takýto prípad nikdy nebol. Čiže to sokoliarstvo momentálne v rámci UNESCO zjednocuje najväčšiu skupinu štátov. Ja si myslím, že je to také povýšenie na to miesto, kde už sme dávno patrili. To spájanie komunít a vlastne celé to dianie okolo toho sokoliarstva je
u nás ako na svetovej úrovni. Je chápané vo veľmi dobrom svetle. Mali sme tú konferenciu v 2010 roku, kde povedali, že sme postavili latku veľmi vysoko a už tedy, keby sme tam boli zapísaní, ja si myslím, že by sme tam patrili. Existuje aj nejaké ďalšie využitie sokoliarstva? Tak ja konkrétne robím biologickú ochranu pomocou dravcov, či už je to v mestách, plašenie havranov, kde sú pomerne veľmi slušné výsledky, dá sa povedať, v železničnom parku v Poprade, kde bolo 400 aktívnych hniezd. Vlastne momentálne posledné 2 roky tam vyhniezdilo možno nejaké 2 pary, až do 20 hniezd postavili, ktoré neobsadili. Presunuli sme ich niekde inde, vôbec sme tým havranom neublížili, ale vlastne je tam kultúrnejší pobyt v tom parku, môžu tam sa prechádzať mamičky s deťmi a proste je to o niečom inom, ten park je čistejší. Dravce vieme, že sa využívajú aj pri biologickej ochrane letísk. Z akého dôvodu? Aby sa zamedzilo škodám, stretom lietadla, že by sa nepoškodzovali, hlavne ide tu o ľudí, hej, aby proste tam pri tom nasadí je veľké riziko poškodenia lietadla tak, že môže dojsť ku katastrofe. A ja tie dravce používam tiež ešte v poľnohospodárstve ako pri strašení viníc, napríklad v Tokajskej oblasti, kde sa nám veľmi darí a posledné roky vlastne tam chodíme už len tak preventívne lietať, lebo tie škorce, keď ich je tisíce, milióny, tam lietajú mračná škorcov, tam nesadajú na tie lokality, kde nás s tými dravcami vidia. A chodíme tam fakt len tak preventívne lietať, nás obchádzajú tie škorce a sú tam minimálne škody, prakticky nulové škody sa tam majitelia viníc ako vyjadrili. Takže vlastne je to jeden zo spôsobov, ako zamedziť tým škodám a tie prírode sa neublíži, keď tie dravce tam lietajú, tie škorce sa uživia niekde inde. Sokoliari súčasní už nie sú odkázaní na dravce z prírody. To znamená, že dokážu sami samostatne vychovávať a odchovávať dravce, či už orly, či už sokoly, či už jastraby. Taktiež sa spolupodielali na množstve záchranných projektov do návratu veľmi vzácnych a kriticky ohrozených dravcov a v neposlednej miere máme veľké množstvo aj ochorení, kde veterinárna medicína a zverovná zdravotná starostlivosť o tie vtáky postúpila strašne ďaleko. Ja som veľmi rád, že môžem pôsobiť na Univerzite veterinárneho lekárstva, kde tieto vedomosti nielen zdokonaľujeme, ale ich dokážeme aj odovzdávať. Takže Slovensko, okolité krajiny sú viac menej zaopatrené kvalitnými odborníkmi, ktoré môžu pomáhať nielen dravcom, ale samozrejme aj sokoliarom. V rovnaký deň boli do zoznamu kultúrneho dedičstva zapísané ďalšie 2 prvky, ktoré majú k prírode veľmi blízko. Rífová píšťala a vysokohorské nosičstvo. Je to vlastne cena pre všetkých nosičov, súčasných aj tých staršie generácie a dúfame, že budúcich. A je to vlastne všetko o zásobovaní vysokohorských chát, hej, ktorých máme na Slovensku momentálne 6. Tie, ktoré sú odkázané len na vysokohorských nosičov. Čiže nie je tam cesta, nie je tam lanovka, sem tam nejaký vrtuľník, ale stále ťažiskovo zásobujú tie chaty nosiči. Čiže pokiaľ máme informácie, v Európe je to absolútny unikát, je to jedinečné. V tých väčších horách ako Alpy a iné kopce to bolo tradične ako remeslo, v podstate práca tiež v minulosti, ale už sa to nikde nezachovalo. Čiže fakt len u nás na Slovensku, v Európe 100% a vo svete v tých iných kopcoch, iných väčších horách, menších horách, tie domorodé komunity možno pomáhajú tým expedíciám nejaké zásobovanie športu a nejakým výskumníkom, ale vlastne stále to nie je, ako nám aj potvrdila zásna navšteva z Nepálu, originál Šerpa, pán Pasang Dava Šerpa, ktorý je taký lídrom z tej komunity Šerpov v Nepále a je horský vodca, tak on tie hory sveta videl a povedal, že v Tatrách bol u nás 7 krát, raz sme sa stretli a potvrdil nám, že v takejto podobe, stredovekej, ale s uznaním, sa to nevidel nikde inde, v žiadnych iných horách, veľhorách vo svete. Takže povedal, že veľký rešpekt a že pozdravuje všetkých nosičov, tak som to hneď chlapcom, chalanom, kamarátom vravil, že od tohto pána to beriem ako uznanie, lebo asi videl tie hory a vie, o čom rozpráva. Takže v podstate je to jednoduché. Ide o zásobovanie vysokohorských chát týmto tradičným spôsobom. Ďalším prvkom, ktorý obohatil zoznam, je rífová píšťala. Vyrába sa z liesky alebo zo smrekového dreva.
Už samotný názov hovorí o tom, že má zhruba dĺžku jedného rýfa, čo bola zaužívaná historická miera. Čiže je to od osového stredu tela po stred zavretej dlane, tak sa aj plátno merávalo. No, patrí medzi koncové píšťaly, aby proste nemala štrbiny a proti úniku vzduchu a tým aj zvuku ju otáčali napevno čerešňovou kvorou, čím celý korpus spevnili a vlastne spĺňala teda také tie nároky toho jednoduchého interpreta. Šikovný pastier si vedel, stačil mu ostrý nožík a vedel si ju na poli, alebo keď bol niekde na Bačove, vedel si ju vyrobiť sám. Prvkom, ktoré sú zapísané v reprezentatívnom zozname nehmotného kultúrneho dedičstva, venuje pozornosť aj Rozhlas a Televízia Slovenska, a to v rôznych reláciách. RTVS veľmi rada poskytuje priestor na prezentáciu prvkov nehmotného kultúrneho dedičstva, akým je napríklad aj sokoliarstvo. A naši diváci to veľmi vrúcne oceňujú, naozaj sa nám odmeňujú priazňou a sme veľmi radi, že Halali sa stalo jednou z najpopulárnejších relácií v tom našom tzv. Hobby bloku víkendovom. A ľudia majú radi prírodu a radi si tú prírodu pozrú aj v našom vysielaní na Dvojke.